Fico opäť v koncoch. Nevie odpovedať na jednoduchú otázku. Jediné, na čo sa zmôže, je verklikovanie nezmyslov ako obohratá platňa. Ohľadom diaľničného mýta už je rozhodnuté teda, že ho bude... Ja tu nie som a... Pán premiér, ale aj kolega sa pýtal k inej téme, to je jednoduchá otázka. Všetko sa týkalo... Neviem, ako sa dôvera týka energopomoci, pán premiér. Ak by ste mohli iba otázku ohľadom toho, že sa... Áno, počúvam vás. Nie ste ani môj nadriadený a nebudete mi skákať do reči. Ja som povedal k téme otázku. Ale ja aj nie otázky som, boli mimo témy. Pán premiér, my nemáme toľko možností sa vás pýtať. Akékoľvek otázky, ktoré si vymyslíte v danom okamihu odpovedať. K téme poprosím vás ešte. Pán premiér, je to veľmi dôležitá vec, lebo sa to týka diaľničného mýta, ktoré bolo vysúťažené už za vašej vlády. Ako reagujete na to, že tam sú uzatvárané dodatky pri čektolu za 25 miliónov eur? Ste boli, čo ste povedali o tých demonštrátoch, že dezoláti? No, tam vám blahoželám. Vy... Nepovedal som to ja, povedal to zamestnanec televízie Markiza. Čo označujete ľudí, ktorí podporujú túto vládnu koalíciu za dezolátov? To už je taký starý folklór, pán premiér, ktorému už nikto neverí tejto výhovorke. Keby ste odpovedali vecne na moju otázku, ako reagujete na navýšenie 25 miliónov eur na... Ďakujem veľmi pekne. Pán redaktor, už ste presne tak, ale z typosu peniaze vám nesmrdia. Takže poprosím vás, nebuďte drzí. Aké my máme peniaze z typosu? Markiza. Ale ja už nepracujem v televízii Markiza. Tam vznikli dezoláti.